Aha, že má pracovať pre teba. OK, dobre. Tak, priatelia, tak ako peniaze majú pracovať pre nás, tak veci, ktorými sa obklopujeme a máme ich v práci, by mali tiež pracovať pre nás. Jeden z takých príkladov je aj stolička nesedá, ktorá môže pracovať pre nás, a to iba ale vtedy, keď ju používame. Takže tento produkt bol nadizajnovaný práve z pohľadu toho, že tak ako vyzerá, je zvláštny, ale zvláštny je preto, lebo umožňuje striedať rôzne pozície sedenia. No a keď takýto produkt máme, tak super, ak takýto produkt nemáme, tak máme trochu smolu, pretože mnohé z tých pozícií sa nedajú robiť na bežnej stoličke, ktorá je tak trošku kancelárska škrupinka, do ktorej keď si sadneme, tak sme v nej uväznení. A teraz, čo keď stoličku máme, čo na nej môžeme robiť? Tak prvý krok, ktorý je taký veľmi jednoduchý, je sedieť mnohokrát obkročmo. Táto pozícia je veľmi výhodná preto, že keď sedím a takto pracujem, tak môj krk musí sa snažiť dostávať späť. To znamená, že hneď je to určitým spôsobom aj silovo nápravné cvičenie, pretože veľa z nás, keď sedíme, tak proste sedíme takto a nám krk vypadáva. Mimochodom, je bežné, že ľudia sedia a pracujú takto. Je to preto, že sa nám uvoľňujú svaly, ktoré za iných okolností sú dosť natuzizované, ale keby sme sedeli na feedlopte, tak je to ešte horšie, pretože tie svaly, ktoré sa nám prirodzene skrácujú na panve a potom si nevieme dostatočne zanožiť nohu vzad a tu nás to ťahá, následne nás to ťahá na krížoch, tak máme potom zbytočné problémy. Takže toto je prvá pozícia, obkročmo, kde už máme hneď aj veľký benefit, že pracujeme s krkom. Ďalšia pozícia, pri ktorej ten sval, alebo tie svaly v okolí panvy si môžu trošku oddychnúť, je v tureckom sede. To vyzerá takto. Keď si predstavíš, no táto stolička nie je široká preto, aby sme na ňu posadili proste neviem koho, ale preto, aby sme mali dosť priestoru na niečo takéto. Samozrejme, táto stolička má rôzne funkcie. Urobí tú aretáciu a neopieram sa ďalej. Uvoľním aretáciu a zrazu sa celý pekne môžem uvoľniť ďalej. Ďalšia veľmi výhodná pozícia je v klaku. Ale už na túto pozíciu by sme potrebovali mať výškovo nastaviteľný stôl, pretože môžem klačať aj takto dole. To potom za chvíľku budú omínať kolona, ale je tu aj pozícia, kedy si môžem klaknúť veľmi vysoko. Pozri sa ako, že už mám trošku otvorený tento priestor, ale už tu by som potreboval pracovať na stole, ktorý jedným gombikom stlačím, pekne sa zdvihne a keď to v systéme označí, že máš aj takýto stôl, tak my ti to pekne v tom pohybovom predpise nadizajnujeme. Samozrejme, je tu aj veľmi užitočná pozícia, a to hlbokého drepu, ktorú pravdepodobne budeš využívať najmenej, ale je extrémne benefitná a v tejto pozícii samozrejme dá sa pracovať, ale pre veľa ľudí je to pravdepodobne aj nemožné, ale aj keby si v tejto pozícii strávil len pár sekúnd, je to tak či tak benefitné a užitočné, pretože si zapamätajme, že najzdravšia pozícia na sedenie je tá ďalšia. Takže hýbať sa a nikdy neprestávať je veľmi dôležitý koncept a práve preto potrebujeme stoličku, ktorá bude pracovať pre nás.